Chcete vedieť, ako Adam predal byt rýchlo, bez starosti a navyše aj ušetril na provízii? Najprv rozmýšľal nad klasickými možnosťami. Buď si vybrať bežnú realitnú kanceláriu, ktorá mu s predajom pomôže, ale za svoje služby si vypýta vysokú províziu. Alebo predávať byt sám, cez portály. Ušetrí peniaze, ale zaberie mu to veľa času, fotografie nebudú pútavé a navyše by ani nevedel správne určiť cenu a vybaviť právne záležitosti. Našťastie Adam dostal odporúčanie na novú službu osobnymakleri.sk. Tá mu poskytne makléra, ktorý sa postará o obhliadky a predaj, a tiež fotografa, ktorý byt nafotí profesionálne a vytvorí virtuálnu prehliadku. A to všetko len za 499 eur. Adam si cez stránku www.osobnymakleri.sk objednal nezáväznú obhliadku svojho bytu a do 24 hodín mu bol doručený na mail prístup do profilu jeho nehnuteľnosti. Tu nájde dokonalé spracovanie inzerátu s textom, ktorý predáva, a fotografiami, na ktorých vyzerá jeho byt na nepoznanie. O každej obhliadke je notifikovaný mailom, má prístup k informáciám o úspešnosti inzerátu, jeho klikanosti a spätnej väzbe k jeho ponuke. Taktiež mu je stále k dispozícii podpora v podobe právneho tímu a osobného realitného makléra. Adam predal byt za cenu, ktorú si želal a za čas, o ktorom ani nesníval. Navyše úplne bez práce a starosti. Ušetrené peniaze si tak užil s rodinou na dovolenke. Objednajte si už dnes nezáväznú obliadku u vás doma na www.osobnymakleri.sk.